Strieľaj. Zneškodnite ho a potvrďte. Cieľ sa presúva. Stratil som ho. Kryjte sa! Utekajte! Počas misie je tu nastražené veľké množstvo mín. Sa dostali do problémov. Mike, ja nemám nohy! Tommy, nie! Mayday, mayday! A jediný pohyb... Musíte prejsť cez púšť. Stojím na míne, pre mňa nie je žiadny ďalší krok. To môže stáť život. Mína. V stredu o 20:25 na Pluske.